Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 12. apríla 2017. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý dnes atakoval Fibonacciho líniu na predaji, ktorá bola na úrovni 1,0623. Tým, že prerazili sme túto úroveň len o 6 pipov, čiže stop loss aktivovaný nebol, no a išli sme smerom nižšie o 23 pipov sme išli nižšie, takže pevne verím, že ste zarobili. Poďme sa pozrieť už na zajtrajší deň, ako to vyzerá. Máme tu len jednu pozíciu, a to predajnú, nákupnú na úrovni 1,053637. Poďme sa pozrieť na DAX, kde to dnes bolo zaujímavé. Máme tu dva kanály Fibonacciho predikcie a dlhý knôt, ktorý nám signalizuje to, že trh bude v horizonte najbližších hodín, respektíve dní rásť. Čiže otestovali sme dnes trendovú líniu rastúceho kanálu s tým, že nastal prudký odraz, kedy sa na dennom grafe vykreslil pomerne dlhý knôt, ktorý signalizuje ďalší rast. Máme tu tento menší kanál, ktorý je konsolidačný kanál. To znamená, že keď sa z neho vymaníme, tak nastane silnejší rast. Poďme sa pozrieť na to z hľadiska Fibonacciho predikcií. Máme tu nákupnú úroveň na 12158,159 a predajná úroveň je na 12333,8. Poďme sa pozrieť ešte na britskú libru voči doláru. Nákupná úroveň 1,2445, prvá predajná 1,2515, druhá predajná 1,253435.